Добрый день. Меня зовут. Добрый день. Volám sa Matvej Piroženko a som výkonným riaditeľom spoločnosti Pejkoraša. Dnes vám predstavíme moderný projekt školy pre 1300 študentov, postavený v meste Petrozavodsk v malebnej štvrti Drevľanka. V tomto projekte bolo úspešne použité riešenie pre štíhle stropy s nosníkmi Delta Beam spolu so skrutkovými spojmi prefabrikovaných stĺpov a mnohými ďalšími modernými stavebnými technológiami. To všetko umožnilo zrýchliť a zefektívniť proces výstavby. Pejkoraša pôsobí na ruskom trhu od roku 2006 a počas tejto doby bolo postavených niekoľko stoviek budov s využitím produktov a riešení spoločnosti Pejko. Všetky komponenty boli vyrobené v modernej továrni v Petrohrade v súlade s ruskými aj európskymi normami. Konštrukčne ide o prefabrikovanú rámovú konštrukciu s nosnými stĺpmi a prefabrikovanými prievlakmi. Všetky prefabrikované prvky sú spájané pomocou inovatívnych riešení Pejko. Nosné stĺpy sú spojené so základmi pomocou skrutkových spojov. Skupiny kotiev, tvorené kotevnými skrutkami HPM, sú zaliaté v monolitických základoch. Prefabrikované železobetónové stĺpy sú dodávané na stavenisko s už osadenými stĺpovými petkami HPKM. Stĺp je montovaný na kotevné skrutky a upevní sa len maticami. Po utiahnutí matíc je stĺp v požadovanej polohe a nevyžaduje žiadne dočasné podopretie. Táto technológia umožňuje inštaláciu jedného stĺpa za 10 až 15 minút. Po nainštalovaní stĺpa je spoj medzi stĺpom a základovou konštrukciou vyplnený zálievkou. Zálievkou vyplnený spoj funguje ako železobetónový prierez a prenáša všetky podporné reakcie, osovú silu, šmikové sily a ohybové momenty. V projekte sa využívajú trojvrstvové sendvičové panely, soklové panely a panelové steny. Spoje stien PVL sú umiestnené po stranách panelov. Slučka z oceľového lana má pevné jadro, ktoré zabezpečuje ľahké nastavenie slučky do požadovanej polohy. To umožňuje ľahkú inštaláciu zvislej výstuže cez slučky. Následne sa spoj vyplní zálievkou. Otvory, ktoré v paneloch vytvárajú plechové vynechávky, výrazne zlepšujú kvalitu spojov a zabraňujú vzniku trhlín. Prefabrikovaný prievlak je podopretý na vopred určenej pozícii stĺpa. Spoj medzi stĺpmi a prievlakmi sa vytvára pomocou skrytej konzoly PCS. Konzola je do stĺpu vložená v továrni na prefabrikované stavebné konštrukcie a prievlak obsahuje protikus, prievlakový záves PC. Po uložení stropnej konštrukcie sa spoj medzi stĺpom a prievlakom vyplní betónom súčasne so spojmi stropnej dosky. Všetky oceľové časti spoja sú zaliaté v betóne s potrebným krytím, čo zabezpečuje požadovanú požiarnu odolnosť. Použitie moderných riešení spojov prefabrikovaných prvkov umožňuje minimalizovať čas výstavby a efektívne využiť priestor. Teraz sa nachádzame na jednom z podlaží budovy školy, kde za mnou vidíte jeden z našich vlajkových produktov, spriahnutý nosník Delta Beam. Delta Beam je jedným z nosných prvkov pre vytváranie štíhlých stropov bez viditeľných prievlakov. Tento typ nosníka patrí ku spriahnutým konštrukciám, ktoré kombinujú výhody oboch materiálov, ocele aj betónu. Nosníky Delta Beam sa dodávajú na stavbu ako oceľové uzavreté profily vyrobené zváraním z oceľových plechov. Priamo v továrni sú vytvorené všetky konštrukčné detaily a technologické otvory. Na základe všeobecných princípov pôsobenia spriahnutých konštrukcií možno realizáciu stropov s nosníkmi Delta Beam rozdeliť do dvoch etáp. Prvá montážna etapa spočíva v umiestnení nosníkov Delta Beam na podpery a následnom uložení predpätých dutinových panelov na spodné pásnice nosníkov. V druhej etape, po uložení všetkých panelov a priečnej prepojovacej výstuže, sa Delta Beam vyplní betónom. Po dosiahnutí požadovanej pevnosti betónu pôsobí Delta Beam ako spriahnutý oceľovo-betónový nosník. V líniách nosníkov cez viacero podperných stĺpov sú jednotlivé nosníky Delta Beam spájané klbovými gerberovými spojmi. Táto statická schéma umožňuje optimalizovať prenos zaťaženia a napríklad zväčšiť rozpätia nosníkov Delta Beam pri zachovaní ich malej konštrukčnej výšky. V
V záverečnej fáze procesu montáže, keď je dokončená betonáž nosníkov a stykov panelov, má strop takúto podobu. Ako vidieť, delta beam je vyplnený betónom a viditeľnou zostáva iba jeho horná pásnica so zdvíhacími a plniacimi otvormi, cez ktoré prebiehala aj betonáž. Každý spoj medzi panelmi je v rámci celej plochy, kde sa používa delta beam, vystúžený priečnou prepojovacou výstužou, s cieľom zabezpečiť potrebné spolupôsobenie nosníkov a dutinových panelov. V tejto časti stropu môžete vidieť ďalší z našich výrobkov, oceľovú stropnú výmenu Petra. Rovnako ako delta beam, aj tieto stropné výmeny sú zvárané oceľové prvky, ktoré sa umiestnia na dva susedné panely. Tretí vložený panel sa potom uloží priamo na spodnú časť oceľovej výmeny. Následne sa spoje medzi panelmi a stropnými výmenami Petra takisto zalejú betónom. Výsledkom je, že doslova pred pár hodinami bola ukončená betonáž stropu s nosníkmi delta beam. Dokončený strop bez povrchovej úpravy vyrobený pomocou tejto technológie vyzerá takto. Spriahnuté nosníky delta beam sú mimoriadne flexibilným riešením, ktoré vám umožní znížiť budúce náklady na vykurovanie a klimatizáciu budov. Dosiahnete tiež úspory na fasádnych materiáloch a vnútorných dokončovacích prácach a súčasne v maximálnej miere zefektívnite a skrátite samotný stavebný proces. V tomto projekte výstavby školy boli úspešne implementované výhody spriahnutých oceľovo-betónových nosníkov delta beam a technológie montovaného železobetónového skeletu.